Čaute, ja som Matúš A ja som Lukáš. a chceli by sme vám zapriať veselé Vianoce. Nech vám Ježiško priniesie tie najkrajšie darčeky a hlavne pokoj, kľud a rodinnú pohodu. Chceli by sme vám ukázať náš vianočný stromček a ešte vyjde jedno video z tohoto dňa, ktoré bude o tom, že čo sme si rozbalili pod stromčekom, teda hračky. Ideme na to! Tak toto je náš vianočný stromček. Tuto dole sú darčeky. Napríklad toto je moje. Toto je Lukášové. Toto sú mamine. A toto sú otcové. A toto je ešte jeden môj. Ale vidíte, aký obrovský. No pozrite, aj myšky majú Vianoce. Takto krásne to tu majú občenačka. No čau, Danko. A kúkajte, koho máme na okne. No predsa Santu. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, Odber. komentár Viete toto video? a taktiež ten malý zvonček pre upozornenia na ďalšie video. Čaute!